ženieš? Amen. Drahá rozlučka, zomrel Geza, posledná rozlučka zomrel. Prišli rozlučiť jeho kamaráta, celá rodina jeho kamaráta do na diskotéky, všetky kamaráty s ním rozlučka. Zajtra pohreb bude, zajtra o 12:30 do rímsky katolický pohreb bude a potom ja bude do smutku, pohreb bude o 12:30, to bude ráno, bude pohreb. Amen. A zajtra sa tam už bude ráno za pohreb 10 €, na sobašné, na už 15 €. Na krstení, tu mám písané sobašné papere, v sobotu bude slava, bude na vklade o 2:30. Nemá ďalej právo tu byť. Nie, 2:30, nemôžu vyhlásiť, môžeme sa ticho byť. Ticho. Dobre, slava bude o 2:30. Zomrel kamarát, bude svadba. Ticho. Nemôžu vyhlásiť. A 2:30 bude svadba, bude na úrad, bude vonku, robíme svadbu, bude tam... Ty sa ženíš. Neverím. To sa žení. Počkaj. Svadba bude o 2:30 a príde pozývanie všetkých kamarátov. Koho? Tvojich kamarátov, či kto koho kamarátov? Nie, potom tam robíme.